Ahojte. Nie, toto nie. Čo nie, toto nie. Kto, ešte mi povedz, no? Nič. Čau, Matúš. Čau. Ahoj, Veronka, ja som Vilinko. Čau. Ďakujem. Počkaj, kam si odskakuješ? Hneď som tu. Kam ideš? Hneď som tu. Počúvaj, ja som zostal teraz šokovaný, to čo on urobil. Prečo? No nie, však to veď on mal takú akceleráciu, jak blázon. To som strašne zvedavý, čo vás na toto navanáril. On aj na skateboarde chodí a tak. Na skateboarde chodí tvoj brat? Tak ide von, keď je teplo alebo pekne, tak on proste nejde na vozíku, ale vezme si skateboard. Už som tu. Kde si to odbehol? Čo si išiel riešiť? Vlasy. Ja, ty si išiel fakt vlasy riešiť? Ja som vedel, že ofinka musí byť napravená. Hej, ježiš, tie sú neskutočné. A čo sú vystrašené, alebo sú... Neviem, oni väčšinou rozhadzujú po stele. Naše sú v pohode. Vyzeráš byť bezprostredný, taký do pohody. Tak čo, no. Človek sa naučí. Veľa spraví rodina, priatelia, všetko okolo toho. Ale tak určite by to bolo ťažké. Ťažšie. A tak ja to už ako neriešim, že som nejak postihnutý. Ja som si zvykol, ja žijem svoj. Viete, čo mi asi prvé udrelo do očí, keď som vošiel? Ten pohľad na kolenice. No, to nemám stále pred sebou. Na dlani, tuto sa to stalo. Ten osudný deň manžel šaloval z topiky. A Matúš bol s ním. Ja som vynášala vodu z pračky, ešte som prala ten deň. Manžel odbehol do pivnice, Matúš si tam prihlabal klinčeky takým malým kladivkom. Koľko mal? Rok aj 3/4. Keď sa vrátil, Matúša nebolo. To bolo cez tú žatvu. To od Chynoriany šiel smerom na rybaný vlak. Že tu kombajny chodili, mlátilo sa. A ako zvedavý chlapec išiel a ten vlak tak zabrzdil. Som dostal až taký akože impuls, že bola, čo sa stalo. Tak neviem, čo sa v tom momente spamätám, že som sa pozvalila na zem a potom si pamätám, že ako prišiel doktor, pichol mi injekciu a nechcel ma pustiť na štreku, to si pamätám a som vďačná za to, že to tak bolo. Utekal som sem dozadu a vlak už stal obďaleč. V kolajsku ležal, keď som prišiel a zdýmal, plakal. On bol privedomý, keď som ho našiel. V tom prvom momente som nevedel ani, čo mám robiť. Pamätám si len, ako tam Matúš ležal, jedna noha napravo, druhá noha naľavo. Ruku sme nenašli. On ako vyvratil tie oči, proste ako sa tak dozadu pozrel, tak prvé, čo som započula, bolo mama. To bolo úplne akože hrozné. Nakoniec sme zobrali plachtu, do ktorej sme zabalili nohy a zvyšok Matúša, alebo ostatok Matúša. Ako sme išli na tú pohotovosť, tak brat držal vzadu na sedačke Matúša v tej plachte. Celý čas mám pred očami to, ako som v spätnom zrkadle sledovala, či ten chlapec proste žije, či dýcha, či nedýcha. Najhoršie boli tie prvé 2 týždne, či sa z toho dostane, alebo nie. Či vôbec bude žiť? Áno. Nedá sa. Asi tak. Ja som sa tak modlila vtedy. Ja nech mi ho nechá Pán Božko. A nechal. Modlili ste sa? To boli najhoršie dni v mojom živote. Keď nám ho zobrali na to áro, držali ho v spánku umelom, no a nikdy v živote nezabudnem, keď sme prvýkrát prišli na áro, to bolo hrozný pohľad. To bolo, hádam, najhoršie v mojom živote, čo som zažila. Je to hrozné, ale je to dobre už. Už je to dobré.
Počkej, to tu máš? No a toto je môj skateboard. To sú moje nohy. Tu mám taký mini. Toto si vymyslel sám ako spôsob pohybovania sa, alebo... My sme mali bratranca a ja som mu bral ten jeho. A s tým som behával. Ty aj tempo vieš urobiť na tom slušne? No. Podaj. 3, 2, 1, Jaj, ty kokos. Oni nerobia svoje. Lebo ja keď sa ťa pozriem, ty si mohutný chalan. Ty by si bol, keby si tie nohy mal, tak by si bol určite vyšší odo mňa. Ja som mal mať 185 alebo 6. Prečo nemáš protézy? Nechybajú mi. Lebo keby som mal protézy, tak nemám ani kondičku, ani nič. Nie, veď je to o tom. Tak to mám aspoň kondičku. No ale nemáš 186 cm. Koho to trápi? Máš frajerku? Mám. Študuje umeleckú. Si zamilovaný? No, už v máji 24. 2 roky. Čo na nej ľúbiš? Všetko. To jaká je. A ako ma berie. Čo? Ty si tou jednou rukou dokážeš vymrštiť celý trúb. No tu sa zachytím a vyskočím, no. Tu si teraz dáme tú kávičku. Čo môžeme, no? No, čo? No, si frajer, to musím zopakovať. Tak dík, no. Má prísť teraz, hej, Natália. No ale aj takto by za nejakú hodinu a čtvrt, tak počúvaj, tak to vyriešme, takže sadneme teraz do auta a poďme pre ňu. No poď, ideme pre lásku. Tá bude z toho horšie na tom, jak ja. Poďme už, dobre. Ukážte sa. Jak ste sa dali dokopy? Bola to láska na prvý pohľad? U mňa to bolo asi na dlhšie. A to bolo zdlhavé. A neviem. My sme chodili od voľakého januára, februára von. Až v máji sme začali spolu chodiť. To znamená, že také postupné odhalovanie Matúšových kvalít, dá sa to tak povedať? Čo na ňom ľúbiš najviac? Je moja druhá polovica, ktorú potrebujem. Potrebujem niekoho, komu sa môžem zdôveriť a kto ma podporí. Môže byť x ľudí, ktorí sa povedzme za vami na ulici otáčajú. Ja ho beriem úplne ako normálneho človeka. Preto ma nezaujímajú tie ostatné veci. To, ako sa na ňo pozerajú druhí ľudia, je aký je a je s tým zmierený a žije s tým. Ľúbite sa. Niekto mi ale o vás dvoch písal. Ten list bol asi o tom, že vlastne si celý týždeň bez priateľky, bez svojej lásky, pretože tá je niekde inde a že si nemôžete užiť jeden druhého. Aj dosť. No dobre, takže super týždeň, o týždeň odlietate do Turecka. Tak, to je pána. To fakt. Wow. Aby ste si proste jeden druhého mohli užiť a možno aj všetkých tých, ktorí možno nie celkom rozumejú vášmu vzťahu, aby pochopili, že on má význam. No, chcela by som. Tak vám želám, aby ste si to užili. Je dneska apríl? Bez poťaky a ideme. Wow. Zrkadlo na sprchovíku tu máme paradá.
Aj papuče máš. Nebudú nadiť. Ty brďo. No ty koksa, to som zvedavý, čo to bude fakt zajtra. Nech sme dlho spolu. Nech nám to vydrží, nie? Hi. 100 grams? 100 kilos. No, one. Only one. Only one. No! Very good, yeah. Very nice, yeah. Bravo. Thanks. You, bravo. Super. I am kaput now. You, very good. Thanks. Number one. Ty prerážaš koridor a ja sa mestím. How much for this? 7. Zachcelo sa jej topanie. Karedy, ako Dobrý je. všade treba lístky. Kde je Bripsa? A čo si ty zle? A odkusne mi aj tú jednu ruku, čo mám. Čo si ty zle? No dobre pecky, no. A to pôjdeme akože hen tam hore? Všade pôjdem. Tu sú osajké kopanice, toto. Teraz sa bude držať. Že sa prevrátim. Tak natesno to bolo. Úrej, aj túto súprovi už zalepilo. Táto sme išli aj z letiska. Ale kam ideme teraz, to by ma fakt zaujímalo. How are you? Fine, thanks. Hey, are you ready for sail? Oh, yes. I will be very, very. Okay. To som si chcela vyskúšať vždy. Čo? Toto, plachtík. Hej. Nie. Aha, medúze. Aha, aha, koľko ich je? A môžeme ísť rýchlejšie. Tu sa nedá, keď není vietor. We both know for sure that it's time to close that door. It feels like you're a million miles away as you're lying here with me tonight. Na šťastie a na to, aby sme spolu dlho vydržali. Ja som ti chcel ešte, že ďakujem, že si išla so mnou. Aspoň sme mohli byť takto spolu týždeň. Fakt, že ďakujem. Fakt moc. Koč tam. To je dosť teplé. I'm not surprised, not everything lasts. I've broken my heart so many times I stopped keeping track. Talk myself in, I talk myself out. I get all worked up, then I let myself down. Wow. Otvor to ty. To som fakt zvedavý.
Čaute, Matúš. S Natálkou. Áno, som to ja. Ja som vám vysnívala tento sen. Chcela som ho vysnívať pre vás. Viem, ako sa máte radi. Chcela som, aby ste zažili spolu niečo pekné a Natália, tebe chcem veľmi poďakovať za to, že si s Matúšom. Obdivujem teba. Ty si dievča, ktoré by si mohlo nájsť iného chlapca. Si zdravá a preto ti chcem veľmi poďakovať za to, akú lásku cítiš k Matúšovi, ako sa máte radi, ako sa ľúbite. A dúfam, že budete ozaj tam šťastný a spokojný. Rozhodnem sa, že to bude ona. Neviem, ja som nevedel. Iva, my ti moc chceme zaďakovať za to, že si nám dala takúto šancu byť spolu. Tak ďakujem. Ďakujem. Dámy a páni, Matúš, Natália. Čaute, decka. Čau, starý. Natália, ahoj, čau. Vyštartuj, poďme si sadnúť. Dovolíte, ja sa ešte idem zvítať s vašimi rodičmi, hej. Rodinka hrdých, môžem vám ruku podať aspoň. Ahojte, maminka, čau, poskálenka. Tatko, neskutočný syn. A že by budúca nevesta? Nechám to na život. Ďakujem vám. Počúvaj, ja sa pozerám na teba, už chápem, prečo si bol taký nervózny, keď sme k tebe prišli na začiatku. Vidím, že tá ofinka je teraz inak urobená. Hej. Musím sa to spýtať znovu a začnem to vetou, ktorú som ti povedal asi 5-krát, keď sme boli spolu. Si frajer. Ľudia by očakávali, že povedzme chalan, ktorému sa niečo takéto stane, že skôr bude doma niekde vyfňukávať proste, vieš čo myslím? Jasné. Do perín a zanevrie na svet a ty naopak. Ty si proste joker, showman, humorista. Tým časom si zvykneš a zistíš, že lepšie je to brať s humorom, ako niekde sedieť a depkovať. Je vôbec niečo, čo môžu iní a čo nemôžeš ty? Pretože v tom behu si ma trhol. No dobre, ja som starý pán, hej. Ale ako ty si mi to natrel. Liezol si tam na ten rebrík, ty vyskakuješ a beháš a oberáš stromy tak, že proste ty sa vyšplháš na strom, hej? No. No dobre, tak čo, je vôbec niečo, čo teda môžu iní a nie ty? No veď práve preto, že človek depkuje, lenže keď zistí, že skúsia inak sa dá, tak sa to dá. Ale len treba chcieť. To som chcel povedať, že... To je naozaj... Ives, čo obdivuješ na tomto chalanovi? Pretože ty si nielen teda jeho teta, ale ty si vlastne aj taká... Čo si bola? Ty si vlastne s ním chodila do školy a bola si taká, ja neviem, ako opatrovateľka oficiálna? Asistentka, tak. Čo obdivuješ na ňom? Všetko. Chcem sa niečo spýtať teba, Natali. Čím je pre teba tento chalan najvzácnejší, okrem toho, že si sa do neho buchla? Podľa mňa, neviem, pre mňa znamená veľmi veľa, pretože je naozaj silný. Obdivujem ho, ako to všetko berie. A
ja neviem, myslím, že ja by som to takto proste, by som to nezvládla. Myslím, že je to naozaj úžasný človek, ktorý proste potrebujem ho k svojmu životu a potrebujem byť s ním. Je to o tom, že mnohokrát on viac pomáha tebe a teba ratuje, povedzme, oveľa častejšie, než naopak, než ty jeho? Hej. To, čo sme videli, to nebola len televízna ukážka jeho síly, ale to je reálna, autentická ukážka toho, čo je v ňom. Áno. Teba tak veľmi dojalo, že to bola práve Iveta, že sa ti tak prihovorila. Ja by som jej chcela poďakovať za to, čo pre nás urobila. A tak pre mňa robí už dosť dlho. Už vlastne od strednej. Takže ja tiež ďakujem moc. Ale my si rozumieme už strašne dlho. Ďakujem aj Ivete. A vieš, za čo ti ďakujem? Ďakujem ti za to, že si nás opäť raz v modrom z neba naučila. A vďaka stretnutiu a spoznaniu tohto chalana, že presne ako sme to povedali, že veci sa dajú dať do pohybu, len človek musí chcieť. To je asi pre teba, Iveta. Ďakujem ti. Ďakujem za ten kontakt. Prosím ťa, ty aj veľmi rád fotíš, že? No. Takže prosím ťa, príjmi od nás, my sme sa skontaktovali s jedným vynikajúcim fotografom a budeš ten kurz môcť absolvovať, poviem to tak rovno, tvoja frajerka sa usmieva, v Trenčíne. Ona tam chodí do Trenčína do školy, takže prosím ťa, príjmi od nás poukaz na predplatený fotografický kurz, alebo teda krúžok, ktorý môžeš absolvovať, aby keď už raz pôjdete niekde sami bez kamier, aby si to mohol zachytávať, dobre? Ver, že toto bude stáť za to, lebo bude to s ťažkým profikom. Dobre? To je jedna záležitosť. Ďakujem. A prosím ťa, ešte jedna. Ja som sa veľmi pokúšal, aby sa to dalo zrealizovať už teraz. Ty by si vraj rád absolvoval autoškolu. My na tom pracujeme. Zistili sme, že vlastne na Slovensku ešte takýto prípad nebol, lebo keď človek teda má imobilné nohy, tak vlastne potrebuje obidve ruky, ale vieme, že v okolitých krajinách už sa dalo niečo takéto aj vlastne v takomto tvojom stave alebo v tvojej situácii zrealizovať. Bolo to možné v Poľsku, sú prípady v Rakúsku a je to na spadnutie, aby si takýto kurz autoškoly absolvoval. Hovorím, zatiaľ ti to tu nedávam takto, ale prosím ťa, máš od nás ten prísľub, že v priebehu pár týždňov. No, starý, možno nás poprevážaš. Môže byť? Môže byť. Okay. Malý darček. Poď sem, prosím ťa. Taký malý darček. Počkaj, to si trošku vysvetlíme. Ty vlastne maluješ portréty asi na umeleckej škole, hej? Ktorý je lepší? To nie je to najhoršie. Teda nemyslím z svojej strany, od teba perfektne, ale na seba sa pozerám. Podľa mňa živý lepší. Prosím? Že podľa mňa živý lepší. Podľa teba živý lepší? Nie, mne sa tento viac páči, lebo dala si mi viac vlasov, ako mám. Natali, ďakujem. Veľmi vás obdivujem a potom tú prvú jazdu v aute, keď si budete robiť, tak chcem byť pri nej, dobre? Dobre. Si zlatá, silná baba. Ďakujem. Ďakujem, že som sa s vami mohol stretnúť. Drž sa. Ďakujem. Ďakujem. Ahoj. Rozkávam vás. Nech sa páči. Vieš čo, vôbec to nemusíš brať po schodoch, poďte takto. Ale nie, povedať. Chceš po schodoch? Dobre, čaute. Čau. No ukáž sa. Tlieskate Matúšovi, Natálii, Ivete. To, čo sa udialo v rámci tretieho príbehu, tak to som si istý, že by som nerozchodil. Udialo sa to 2 deťom a ja neviem, či to nie je rodinný horor. Privítajte, prosím, už to dopovieme pri nej, Miška.
Božka, ahoj. Ahoj. Božka. Miška prišla aj so svojou maminou, so sestrou Darinky. Ten sen, ja som povedal, že sa týka 2 detí. Áno. Koľko majú rokov? Veronika má 15 a Janík 9. Žili vo svojej rodine, Áno. vyrastali s oboma rodičmi. Áno. Bola tá rodinná situácia v poriadku, alebo bola komplikovaná z pohľadu teba ako Darinkinej sestry? Asi 15 rokov som sa pozerala na to, ako majú sestru, jej manžel Týra. 26. august 2010, to asi celý život už zostane pre vás dátum, ktorý bude zapísaný čiernymi písmenami vo vašom rodinnom kalendári. Čo sa stalo 26. augusta, prosím ťa? Proste Veronikin a Janíkov otec zabil a potom sa následne obesil. Otec zabil mamu, potom sa sám obesil. Áno. Veronika počula ten krík, lebo to sa mama vracala práve z nočnej a ona ju tam našla, že? Áno. Veronika ešte rozprávala s otcom, potom sa išiel do kúpeľne umyť a v tej chvíli Veronika vyšla vonku zháňať pomoc, lebo si myslela, že mamke pomôže a on sa následne na to išiel obesiť. Kde bývajú odvtedy? V Volkovciach u babky. Teda ešte až na Michalovcami. Tam žijú s babičkou. Áno. Miška, ten sen sa týkal práve ich mamičky. Oni totiž im zostali dlhy po rodičoch. Hypotéka, zostali bez peňazí a im sa dodnes vlastne nepodarilo spraviť pomník pre maminu. Áno. Ty si chcela, aby sme prostredníctvom relácie Modré z neba vytvorili dôstojné miesto na stretávanie sa s nebohou maminou pre tie deti. Áno. Ale zároveň si chcela, aby počas toho, ako sa tieto veci budú konať, aby deti trošku pookriali a boli také veselšie a vymyslela si im niečo, čo asi im budú závidieť možno tisícky. Určite. Deti v ich veku na Slovensku. Superstar. Áno. Fičia na tejto súťaži. Áno. A dokonca špeciálne na jednom porodcovi. Áno. Rytmus. Áno. Toto je príbeh, ktorý je ukážkou sily tých 2 detí, je vyjadrením úcty k ich mame, ktorá otálala, až sa jej to otálanie stalo osudným. Ale zároveň z môjho pohľadu je to aj v závere príbeh o tom, že i taký drsný reper, ako je Rytmus, môže mať veľmi ľudskú tvár a ja sa mu chcem za to poďakovať. Pozrite si 3. silný príbeh dnešného večera.